Dobrý deň všetkým, vítajte na našom ďalšom špeciálnom webinári v rámci tejto uh, situácie, ktorú zažívame na Slensku a uh, dištančného vzdelávania. Takže som veľmi rada, že ste si našli aj dnes čas takto podvečer na tento webinár s názvom Tvorba jednoduchých stránok s vlastným výkladom v aplikácii Microsoft Sway. Moje meno je Zuzana Molčanová, pracujem v spoločnosti Microsoft, takže pracujem so všetkými učiteľmi základných a stredných škôl, ale neopovrhnem aj učiteľmi z univerzit, takže uh, toto je asi moja práca plus veľa ďalších informácií. A spolu so mnou je tu dnes aj Miško Lenhard, ktorý mi bude robiť technickú podporu a v prípade nejakých otázok vo vašom čete tiež určite rád zodpovie. Miško, ďakujem ti veľmi pekne za pomoc. Nemáš zač. A myslím si, že môžeme teda hneď bez nejakých ďalších vstupov a reklám nejako v kine prejsť priamo na dnešnú tému. Takže dnes sa budeme venovať hlavne aplikácii Microsoft Sway. Ja už som zámerne vopred prihlásená v Office 365, Prostredí, kde ako môžete vidieť aplikácia Sway je súčasťou tohto bezplatného balíka. Čiže ak má škola zadarmo Office 365 v pláne A1, tak má k dispozícii aj aplikáciu Microsoft Sway. Uh, Microsoft Sway je však aj dostupný pre ktorí nemajú Office 365 konto, ale je dostupná v rámci Microsoft účtu. Čiže ak máte účet s adresou outlook.sk alebo hotmail.com, tak aj tam nájdete aplikáciu Microsoft Sway. A my keď sme uh, pracovali s kolegami na... Microsoft Sway a ja sama ešte z mojich uh, ešte pedagogických čias, uh, keď som využívala Sway, tak uh, Musím povedať, že tá spätná väzba od detí a dokonca aj deti na prvom stupni bola veľmi pozitívna kvôli tomu, že, že, že ako uvidíte neskôr to prostredie Microsoft Sway je uh, veľmi ľahké, intuitívne, uh, nedajú sa tam robiť nejaké možno pokročilé veci, ako sme zvyknutí z PowerPointu, ale určite celkom zaujímavé a tým, že je to naozaj všetko tak zjednodušené, tak, uh, tak veľmi radi s tým pracujú práve aj deti uh, na prvom. V tom stupni, čo určite niektoré pani učiteľky, ktoré ste tu, uh, viete potvrdiť aj do četu, keď, keď používate Microsoft Sway. Uh, Rozdelila som si uh, tuto, tento webinár na také dve hlavné časti. Prvá časť je, že vás prevediem jednotlivými funkcionalitami, ukážem, že čo všetko sa v tom Sway dá spraviť a v druhej časti uh, vám ukážem už tie jednotlivé výsledky a inšpirácie z iných škôl alebo od iných učiteľov, čo všetko práve z Microsoft Sway vytvorili. Uh, takže cez Office 365 klikám na aplikáciu Microsoft Sway a dostávam sa na toto úvodné zobrazenie. Ja som si to zámerne trošku viac zväčšila, aby ste, aby ste z domu veľmi dobre videli je možné, že niektoré veci sa trošičku u vás inak zobrazujú, možno v tom náhľade viacero možností. Tuto môžete vidieť všetky moje dostupné, už vytvorené sveje, potom sú tu nejaké odporúčané sveje, takže poďme, poďme prejsť postupne. Čo so svejom môžem spraviť? Výstup sveju. Veľakrát deti to nazvú, že urobil som si jednoduchú webovú stránku a je to tak, pretože vy viete urobiť jednoduchý článok, viete urobiť nejaký blog, viete urobiť nejaké, nejakú prezentáciu, viete to obohatiť o interaktívne prvky. Konec koncov, práve v tejto vrchnej časti okrem týchto dvoch bielých políčok, že prázdny svej a začať z dokumentu, máte tu ďalšie šablóny. Takže ja teraz kliknem na políčko ďalšie šablóny, čo všetko mi svej preddefinovanie ponúka. Takže vidíte blog, nejaký projekt, prezentácia, portfólio, dokonca životopis. A ďalšie, tuto mám nejaký životopis klasický. Tak povedzme, že študenti by chceli si urobiť kvalitný, pekný životopis, tak povedzme, tento posled, túto poslednú šablónu ja využijem. Všimnite si, že načíta sa mi celý ten životopis už vytvorený a naplnenými nejakými údajmi. Takže tento je naozaj taký len elegantný, čistý, biely, skúsenosti, vzdelanie, zručnosti a schopnosti. A poviem si, že OK, pekné, ale nie je to, čo príliš čierne a biele, tak skúsime pohľadať niečo iné, povedzme životopis, tieto vzorky nejaké uh, písané rukou, tuším, že to tam bolo, no, tak pozrime sa, super. Nadpis, meno, nejaké kontakty, nejaké informácie, pracovné skúsenosti, vzdelanie, toto sa mi páči tento, to, táto šablóna, takže ja dám začať upravovať tento svej a keď sa mi tá šablóna páči, tak môžem ju v nej ďalej pokračovať, čiže nemusím to vytvárať všetko od znova, ale namiesto Mária Kováčová si napíšem Zuzana Molčanová a môžem doplňať už jednotlivé tieto položky, nemusím to vytvárať všetko od nuly. Uh, však pre dnešnú ukážku, ja zámerne zvolím práve túto možnosť, že budeme si vytvárať úplne nový prázdny svej, lebo chcem vám poukázať naozaj tú širokú paletu toho všetkého, čo sa tam dá vložiť. Takže v tomto momente klikám na nový prázdny svej. Všimnite si, že otvára sa mi stránka svej.office.com a nejaký identifikátor k nejakých písmen a, a čísel. No a celé to okno, ako môžete vidieť, je, je jednoduché. Uh, je rozdelené na také tri časti. Prvá časť je hlavný ten čierny pás, kde cez 9 čtvorčekov sa viem dostať naspäť na Office aplikácie. Som na to klikla. Potom tu máme názov aplikácie svej, Kebyže na to kliknem, dostanem sa naspäť na všetky moje sveje. Takže teraz sa vrátim. Super. No a potom úplne vpravo uh, vidíte možnosť prehrať a zdieľať a tri bodky. K týmto trom možnostiam sa dostanem, keď už si ho trošičku naplníme ten svej, aby ste ho aj videli už reálne, že, ako sa to zobrazuje a podobne. Druhé, čo je potrebné rozlíšiť, že svej má ako keby dva pohľady prvý pohľad má názov scenára, vidíte nadpis vľavo hore, scenár. Môžete si to predstaviť ako jednotlivé bloky, ktoré sa usporadavajú za sebou a tým sa mi aj tá moja prezentácia bude zobrazovať. No a potom je tam karta návrh, hneď vedľa scenára, kde si môžem v reálnom čase pozrieť, ako tá moja prezentácia vyzerá. Tak, Miško, neviem, že či chceš niečo povedať, keďže uh, si sa odmutoval. Ale asi nie. Dobre, takže v návrhu máme možnosť pozrieť si jednotlivé už výsledky. Tak Ja len tuto uh, urobím jeden takto zásah. Super. Takže... Uh, aktuálne v návrhu sa nezobrazovalo nič, bola tam iba tá peta nejaká farebná. To si tiež ukážeme, ako si zmení to pozadie a podobne. Takže najprv, čo všetko môžeme pov povkladať do konkrétneho scenára. Hneď na začiatku pri vytvorení, ono to chce odo mňa ako pri každej prezentácii alebo pre stránke, čiže ukážka využitia. Tak preklepí, iba si skontrolujeme. Ukážka využitia Microsoft svej a dám, že webinár, aby som vedela si to odlíšiť od ostatných ukážok. Pri e, nadpise vidíte, že mám také tri základné e, formatovacie prvky, napríklad, že slovo ukážka môžem zvýrazniť, čiže urobím ho ako keby tučné a povedzme, že webinár by som chcela e, zdôrazniť. Tu vidíte, že to je také e, e, šikmé, takže naozaj veľmi jednoduché. A keby som chcela ešte pridať na nadpis Microsoft svej prepojenie, tak môžem tam dať napríklad, že Sway.Office.com, ale predtým asi musím dať aj protokol. Tak. Takže v tomto momente mám vložený nadpis, ktorý som si naformatovala ako ukážku tučné, šikmé a dokonca na text som vložila aj prepojenie. Môžeme sa pozrieť teraz na návrh, ako to vyzerá. Takže všimnite si, tým, že som ja označila text ukážka ako tučné, tak ono sa to aj naformatovalo nejakým spôsobom, o tom vám poviem potom pri tých štýloch. Zároveň máme tu odkaz na texte Microsoft Sway a máme tu aj šikmým napísané slovo webinár a to je všetko zatiaľ prvý objekt, ktorý som tam vložila. Pri každom peknom nadpise by sme chceli, aby tam bol aj pekný obrázok. Takže pozrite sa hneď vedľa vľavo. Mám možnosť vložiť pozadie a to tak, že kliknem na túto časť pozadie. Teraz sa to zmenilo na Presunte sem obrázok. A vpravo sa mi sprístupnilo vyhľadávacie menu. To znamená, že ja teraz, keď by som chcela dať nejaké pekné pozadie, nejak odporúčam vyhľadávať v angličtine, vzhľadom na to, že veľakrát je to lepšie identifikovať proste tie anglické pojmy než slovenské. Môžete vyskúšať nejaké aj iné. Takže ja som si dala teraz Forest. Uh, všimnite si, že ono mi to tu aj ponúklo nejaké ďalšie najčastejšie vyhľadávané oblasti, ako zvieratá, pozadia, tak skúsime pozrieť, že čo tam bude, že pozadia. Tak vidíte takéto nejaké futuristické pozadie, super, alebo príroda klikneme si na príroda. Dôležité je, všimnite si, hneď pod názvom príroda sa nachádza zaškrtávacie tlačidlo a pritom je, že len s licenciou Creative Commons. Priznám sa, že ja som nedávne dni čítala na Facebooku jednu otázku pani učiteľky, že by si chcela urobiť Pexeso v PowerPointe a hľada voľne dostupné obrázky, ktoré nemajú na sebe licenciu. Práve licencie Creative Commons uh, sú licencie, ktoré vám ponúkajú využívať obrázky, videa alebo audio podľa toho, že na aký materiál multimediálny sú tieto licencie napasované, tak po ponúkajú vám využívať tieto obrázky Volne nemusíte uvádzať ani autora. Takže on, oni sa ešte odlišujú, že pri niektorých musíte aj uviezť autora, ale pri niektorých vôbec nemusíte. Takže keď ja vám zaškrtnuté toto tlačidlo, že len s licenciou Creative Commons, tak absolútne nemusím sa obávať, že by som porúšala nejakú licenciu na obrázky a to je pre mňa a pre deti dôležité, lebo môžete tiež sa s ním rozprávať o takýchto autorských práv. Tak toto tu pozadie zapadajúceho slnka sa mi veľmi páči. Klikla som na to, všimnite si, že v pravom hornom rohu sa zobrazila taká kvačka a zaktivovalo sa mi hore tlačidlo pridať. Takže ešte raz pozrite sa, tuto teraz v pravom hornom rohu nemám žiadne tlačidlo. Keď si zaktivujem obrázok automaticky, mi píše, že mám vybraný jeden obrázok a môžem ho pridať. Buď stlačím na tlačidlo e, zelené, teraz pridať, alebo môžem jednoducho obrázok, ak by som chcela pridať ešte nejaký obrázok, tak jednoducho ten obrázok posunúť do tejto pracovnej plochy, pustím a všimnite si, že ten obrázok automaticky sa mi vložil ako samostatný chlievik, ako samostatný objekt. V tomto momente, keď ja idem na kartu návrh, tak vidíte, že pri nadpise mám vložený obrázok pozadia. Toto, toto zapadajúce slnko a hneď vedľa mám obrázok, ten druhý, ktorý som si presunula z, z pravej časti z vyhľadávača. Poďme si pozrieť, že čo ešte ďalej vieme na scenár vložiť. Takže kliknutím na plusko, vložiť obsah, máme tu už nejaké navrhované objekty, ale postupne, takže na karte text máme nadpis prvej úrovne, čiže nadpis. Jeden dám. Všimnite si, že aj pri nadpise je možnosť vložiť pozadie, ale vôbec ju nemusíme využiť. Takže to už je, to už je na vašej predstavivosti. Buď, buď využijete, že k tomu nadpisu dáte aj nejaké pozadie, opäť cez vyhľadávač, alebo tú možnosť nevyužite. K tomu zase cez plusko na karte text. Keď už som vložila nadpis prvej úrovne, všimnite si, že sa mi zaktivoval aj nadpis druhej úrovne. To sú jediné dva nadpisy. Nadpis tretej úrovne už neexistuje. Takže môžete vidieť, že tu máme sekciu 1, nadpis 1. Teraz dám, že pod nadpis aby ste vedeli, že toto je podnadpis druhej úrovne, ale patrí k tomu nadpisu 1. No a tretia možnosť, všimnite si, že mám možnosť pluska vložiť obsah v rámci tejto karty celej. To znamená, že nakoniec, všimnite si, takže dáme nám, že môj text ukážka a mám ho v podnadpise. Ale teraz povedzme, že tento môj text ukážka by som ja chcela presunúť nie na podnadpis, ale k nadpisu 1. Takže kliknem, všimte si, v istom momente v hlavičke sa mi zobrazí kurzor ako štvor a môžem teraz s ním posúvať. Chytím kartu a posuniem ju o jedno poschode vyššie a vidíte, že už je aj e, farebne odlíšená. Tá karta patrí po také svetlo-šedé pozadie, kdežto podnadpis má tmavo-šedé pozadie, čiže keď tu dám plusko a dám, že text k podnadpisu. Dobre, takže vidíte roz, rozlíšenie tohto textu, ktorý patrí k nadpisu a tohto textu, ktorý patrí k podnadpisu, aj cez to šedé odlíšenie. Mohli ste si všimnúť, že už keď som bola v karte uh, typu text, tak môžem opäť zvýrazniť, môžem zošikmiť, vieme tam dávať odrážky. Takto, ja som to nechala tučné, tak to len zmením. Uh, alebo vieme tam dávať číselný zoznam, alebo vieme tam pridávať prepojenia. Uh, s týmto som zatiaľ spokojná. Povedzme, že e, ideme sa pozrieť na kartu návrh, ako to vyzerá. Takže vrátim sa doľava na začiatok. Takže máme nadpis s pozadím, k tomu pridaný obrázok a teraz tu máme nadpis číslo 1. K tomu je pridaný môj text ukážka a všimnite si, že zachováva si toto formatovanie také vyblednuté aj pod nadpis číslo 1, že je to odlíšené. Toto je nadpis, nejaký text k tomu a potom tu máme podnadpis. Ak by som teraz zistila, že toto ukážka nechcem, aby bolo tučné, tak jednoducho dvojklikom na tento objekt, takto kliknutím raz a kliknutím na upraviť, upravujem len tento textový objekt, nemusím sa vrácať k scenáru, čiže zruším toto zvýraznenie, kliknem do tejto tmavšej plochy na pozadie a vidíte, že veľmi jednoducho som si upravila aj z toho pohľadu návrhu. Ideme ďalej a tuto to končí, lebo pod nadpisom som ja skončila. Takže e, takto vieme si členiť jednotlivé, e, jednotlivé m, obsahy, alebo ako to povedať, ten obsah, ktorý sa nachádza svej na nadpisy. Čiže teraz dám nadpis dva. Všimnite si tiež, že pri nadpise 1 je takáto šípočka. Tá šipočka robí to, že ona to celé vyzbali do jedného balíčka. Takže aby mi to nezavadzalo, keď chcem teraz pracovať na nadpise 2, aby som si nemusela vždy pres, pre, pre, kolieskom presúvať hore a dole, tak jednoducho si celý tento nadpis a všetko, čo v ňom je, zbalím do takého malého balíčka. V nadpise 2 ideme si ukázať, aké ďalšie multimédia vieme pridávať. Takže ukázali sme si obrázok, ale ja teraz spravím takú vec, že vložím obrázok, ale nie z vyhľadávača, ale skúsim ho nahrať z mojho počítača. Takže vpravo v tomto vyhľadávači na klikneme na navrhované Zobrazia sa mi ďalšie možnosti, vidíte, že mám možnosť OneDrive, ďalšie online služby, ale posledná z možností je aj moje zariadenie. Tak otvorí sa nám už staré známe okno z tohto počítača a ja som si pripravila vopred takéto dva obrázky, ktoré symbolizujú, stiahla som si to z internetu, pravdepodobne aj bez nejakej licencie, ale tak verím, že autor mi to odpustí. Takže mám tu dva obrázky. Jeden vidíte, že je to taká púšť vyschnutá, jeden je púšť, povedzme, že ešte je tam nejaký, nejaká voda, ale ja chcem práve využiť možnosť toho porovnania. Fotografii často robia také porovnanie, že pred úpravou fotky a po úprave fotky, takže porovnanie. Čo vieme v svej urobiť, že si tieto kartičky vieme spájať do skupín. A ja zámerne teraz chcem vytvoriť skupinu týchto dvoch obrázkov. Ako na to? V karte prvého obrázku v pravom dolnom rohu je takýto zaškrtávací štvorček. Kliknem na to, označila som si tento objekt. A označím si aj ten obrázok pod tým. Takže vybrala som si teraz dve karty. Vidíte, že obidve sú vyznačené takou zelenou farbou. A sprístupnila sa mi túto možnosť zoskupiť. Tak ja teraz na to kliknem a vpravo sa mi sprístupne, že typ skupiny, ako to môžem zoskupiť viacero, tak automaticky mi to už ukázalo. Môžem to urobiť takto cez vrstvy. Pozrite sa, vrstvy je, že taký album, preklikávam sa medzi jedným a druhým obrázkom, čo je síce pekné, efektné, ale nie úplne to, čo som vám chcela ukázať ja. Pri dvoch obrázkoch máme tu posledné zozname typu skupiny je porovnanie. Porovnanie sa s vám sprístupní naozaj iba pri dvoch obrázkoch. Keď na to kliknem a zaktivujem vlastne tento typ skupiny, teraz idem na kartu návrh, tak pozrite sa. Moje obrázky sa dostali do takéhoto rozhrania, kde môžem si porovnať pred a po. Vidíte to? Takže jednoduchým posúvačom pred takto vyzerala, keď ešte tam voda bola, tak toto vyzerá, keď tam už voda nebola. Um, vidíte ale, že tie obrázky úplne nesedia presne na chlb, tak zvláštne sú naformátované. Tak čo s tým môžeme urobiť? Že pri uh, každej karte. Máme okrem typu skupiny oddelenia ešte takéto tri formátovacie tlačidla, že aké veľké tie obrázky majú byť. Tak teraz sa nám to zobrazuje ako najmenšie, tak skúsime teraz to stredné zobrazenie. Pozrite sa, návrh, teraz mi to takto roztehlo, to s týmto už vôbec nie som spokojná a tak skúsime dať to najväčšie. No a to by teoreticky ešte aj šlo, avšak je možné, že ja som si možno vykopírovala aj zlé obrázky a úplne sa to, to porovnanie nezobrazuje. Vidíte, že aj tie obrázky nie sú úplne kvalitné. Takže dám naspäť na scenár, nechám to takto malé a jednoducho takéto porovnanie viete využiť pred a po. Mapa pred vyrúbaním stromov a mapa po. Takže toto je jeden typ skupiny. Najkrajšie sa to teda ukazuje na obrázkoch, tak preto ja si teraz volím, že, že potiahnem, označím si viacero obrázkov, tento už sme mali, povedzme, že týchto sedem obrázkov dám pridať, a automaticky sa mi všetky vložia a vidíte, že sú automaticky aj všetky označené, takže nemusím ich manuálne vyklikávať, pretože ten svej ako keby asi už vie, že chcem s nimi urobiť nejakú skupinu obrázku, takže klikám na zoskupiť. No a povedzme, že tieto vrstvy si ukážeme ešte raz, takže vidíte, že tuto sú obrázky, sú síce maličké, takže opäť v skupine zmením na veľkosť zobrazovaného objektu, na strednú veľkosť, sú iba veľkosti 3, takže nejak extra vymýšľať sa nedá. A to je na tomto krásne, že, že máte iba tri možnosti, viac nie a viete, že je to úplne jednoduché. A povedzme, že, OK, tento typ skupiny sa mi páči, ale chcem vám ukázať aj ďalší, tak napríklad zobrazenie obrázkov do mriežky. Tak ideme pozrieť na kartu návrh a vidíte, obrázky sú zoradené pekne do mriežky. Keďže bol ich nepárny počet, tak posledný fliačik zostal prázdny. Čo ešte môžeme ďalej, aké sú typy skupiny, tak je tu typ prezentácia. Prezentácia znamená, že vpravo je šípka a presunie vás to na ďalší obrázok, alebo keď chcete ísť naspäť, tak vľavo na tom danom obrázku je šípka. Takže takto sa vieme presúvať medzi obrázkami, to je typ prezentácia potom tu máme ešte iný typ prezentácie, kde na spodu zobrazenia sú maličké zobrazenia tých jednotlivých obrázkov. A keď teraz to nechce klikať, ale keď na nich kliknem, tak potom sa mi zobrazia vo veľkej obrazovke ten konkrétny vybraný obrázok. No a posledný typ ešte skupiny tiež typu prezentácia sú takéto, že vedľa seba poskladané, respektíve toto je ten predchádzajúci obrázok, ale toto je ten obrázok vpravo a šípočka. Vidíte, že postupne takto sa posúvam medzi jednotlivými obrázkami, ako keby film. Takže vidno je ich aj celé, to je dôležité. No, Takže ukázali sme si, ako vytvoriť skupinu obrázkov, aké sú typy skupin obrázkov. Naozaj pri tých obrázkoch to je najlepšie. Ešte potom fungujú aj videá, že viete tam urobiť peknú mriežku, že viete tam urobiť porovnanie, ale to iba e, pri obrázkoch. No a tiež som vám ukázala, že pri každej, každom typu karty máme ako keby e, veľkosť zvýraznenia tejto karty. Takže pozrite sa aj pri obyčajnom texte, ktorý mám napríklad túto v nadpise 1, tak tu mám možnosti dve maličky a zväčšený. Takže skúsim na to kliknúť, aby ste si pozreli. Takže tuto pri nadpise, toto tu sa zase trošku inak naformátovalo a zväčšil sa typ písma. Ono pri, každom, pri, každej šablone sa to potom ešte aj trošku inak správa, ale, ale ukážeme si. Takže ukážeme si Prácu s textom, prácu s multimediami, zatiaľ teda s obrázkami. A čo ešte nám tie multimédia ponúkajú? Videá. Tak ako obrázky, viete vyhľadávať videá aj vpravo vo vyhľadávači. Povedzme si pravdu, že, že nie je to úplne taký ideálny vyhľadávať, že keď tam proste vyhľadávať nejaké konkrétne video, ktoré ja poznám a chcem mať k dispozícii vo, vo svojej, tak je to náročné. Tak v tomto odporúčam ísť naozaj na YouTube stránku, povedzme, že navštívime náš kanál, distančné vzdelávanie a chcela by som tam vložiť náš predchádzajúci webinár na aplikácie Forms. Kliknem na zdieľať, skopírujem si odkaz na toto video, vrátim sa naspäť do sveju a namiesto vyhľadávania tam prilepím CTRLV odkaz na video, ktoré som si našla na YouTube. Dám Enter, všimnite si, že ponúklo, ono to aj našlo z toho YouTube, to naše video, jednoducho ho potiahnem do tohto scenára. Potom na karte návrh uvidíte, že v stránke priamo je vložené video, na ktoré viem kliknúť a ktoré sa mi priamo z YouTube začne prehrávať. A teraz začíname sa rozprávať o tom, že robíme naozaj interaktívne nejaké webové stránky, kde na jednom mieste môžem nájsť video o ne z nejakej rozprávky, viem tam doplniť video o, o nejakej prírode a podobne. Takže tuto vlastne máme k dispozícii vkladanie aj takýchto uh, videí z, z YouTube alebo z iných služieb. Uh, pri multimédiách je teraz tu takéto zaujímavé tlačidlo a to je tlačidlo zvuk. Keď sme v nadpise dnešnej prezentácii mali, že vytvárame učebné materiály s vlastným výkladom, tak toto je presne tá časť, na ktorú som ja pri vytváraní tohto webinára ich chcela poukázať, že vložila sa mi túto nová karta, pridajte zvukový súbor, mi to hovorí, a vpravo hore si všimnite, že taký mikrofonik s informáciou zaznamenať. Tak ja te, teraz, keď kliknem na ten mikrofónik, pôjde to naozaj veľmi rýchlo, takže čo nás bude čakať? Odpočíta to 3, 2, 1, štart, začne nahrávanie, takže ja môžem nahovoriť na mikrofón inštrukciu a potom uvidíte, čo sa stane ďalej. Takže klikám na zaznamenať, pripravte sa, 3, 2, 1... Dobrý deň, milí študenti. Vítajte dnes na našej hodine. V tomto sveji sa budeme učiť hlavne o prírode. Klikla som na stop a všimte si inak, že celé to nahrávanie je v jednom okne. Nemusíte mať nainštalovanú žiadnu špeciálnu ďalšiu aplikáciu. Všetko sa deje v jednom okne. Môžem si túto moju nahrávku prehrať, vypočuť si, či som s ňou spokojná. Ak nie, tak môžem to nahrať znova, alebo môžem ju zmazať a spustiť ešte raz. Alebo keď som z ňou spokojná, tak vľavo je zelená kvačka, že pridať do sveja. Tak teraz vkladám do sveja moju nahrávku. Keďže to je to moja nahrávka, tak ste videli, že tam uh, prebieha aj také na, uh, nahrávanie na internet, takzvané uploadovanie daného súboru priamo do sveju musí to chvíľku aj spracovať tú nahrávku, takže čo je, čo je výsledkom, že ja priamo do tejto stránky v Microsoft Sway som, videli ste, bolo to naozaj veľmi jednoduché, 3, 2, 1, začalo to nahrávať, klikla som, som na stop, mohla som si to vypočuť ešte raz a vložiť do Sveju. Jediné obmedzenie tam je, že nahrávka môže mať maximálne 5 minút ale tak verím, že lepšie si rozkúskovať jednotlivé inštrukcie na kratšie, na uh, nahrávky audio, ako, ako mať tam nejaké rozsiahle 5-minútové monológové čítanie, i keď niektorí možno využijete aj túto možnosť. Tak skúsim ísť na kartu návrh, ale keďže vidím, že sa tamto koliesko ešte stále točí, takže toto nahrávka zatiaľ nie je spracovaná. Verím, že, že postupne sa spracuje a budeme si ju môcť vypočuť. Aha, <laughs> tak to bolo rýchle. Dobre, takže, takže ešte posledné možno nejakých 99% a bude to. Poďme ďalej, čo ešte v multimédiách. V multimédiách máme možnosť vkladať objekty. Toto, tento symbol vložiť sme už mali pri pri OneNote, keď ste boli na niektorých našich školeniach na aplikáciu OneNote, tak tam sme sa rozprávali o tom, že obsah sa dá takzvané embedovať. Dá sa vkladať obsah z externých stránok do nášho sveju. Podobne tak, ako tomu bolo s tým videom, že vložila som si video, ja som ho nestiahovala, ja som ho iba vložila do prezentácie, odkiaľ sa dá prehrať. Ak by sme teraz video z YouTube stiahli alebo vymazali, tak už by aj tam vo svej by to vypísalo, že video už bohužiaľ nie je dostupné. No a karta na vkladanie čaká taký špeciálny vkladací kód, ktorý ste informatici, tak HTML jazyk vám určite niečo hovorí a sú tzv. HTML tagy. Konkrétne, čo nás zaujíma, je tak iFrame. Píše sa to i frame. No a ja som aj pohľadala na stránkach. Máme support.office.com a teraz vám to aj pošlem do četu, aby ste túto stránku mali k dispozícii. Čo všetko vieme vkladať do takého sveju? tak pôjdeme trošičku nižšie, lebo tu sú vypísané všetky podporované lokality. Najprv sú tu lokality spoločnosti Microsoft. Takže napríklad uh, je tam Microsoft Forms. Vytvorím si nejaký kvíz uh, v Microsoft Forms. Uh, zoberiem si napríklad tuto určite bude nejaký kvíz angličtina matematika. Kliknem na zdieľať a všimnite si, že tu je uh, uh, pri odoslať a zhromažďovať uh, odpovede vedľa obálky vľavo je presne ten istý symbol, ten zobáčik a to lomítko. Pozrite sa aj v svej ten istý symbol, uh, tuto zobáčiky a lomítko v strede. Takže tento symbol, keď tak hľadajte, takže kliknem si na ten symbol, vidíte, že tu je taký špeciálny kód, to je tom HTML jazyku, skopírujem si to a vložím tento kód, Ctrlv do uh, môjho sveju. No a poďme sa pozrieť, ako to vyzerá na, uh, na karte návrh. Tak pozrite sa, mám tu video, pod tým je taká skrytá nahrávka, tento šedý pás, kde si môžem pustiť to svoje nahrané, to audio informáciu, ktorú som si nahrala. A teraz tu máme ten Microsoft Forms, ten je naozaj taký veľmi malý. A viete prečo? Pretože stále ja všetky objekty dávam do časti pod nadpis, pozrite sa. To všetko sa nachádza tuto v podnadpise v podnadpise 2, takže je to také e, tmavé. Skúsim to teraz vysunúť niekde von, dáme tam nový nadpis, video napríklad. A túto kartu s formulárom, alebo nazvem to, že quiz. Ale poviem si, že OK, tak nechcem mať túto kartu miniatúrnu, dám ju aspoň na strednú veľkosť a pozrime sa, že čo sa tu stalo. Tak pozrite, so máme nový nadpis Quiz a priamo v okne mám vložený formsovský quiz, tento je kon konkrétne aj uzavretý, tak vidím len svoje výsledky, neviem ho vyplniť, ospravedlňujem sa, zlý som zvolila. Takže túto by som aj vedela vyplniť ten svoj quiz priamo v tejto stránke. Takže toto je celkom také naozaj, že príjemné, že nemusím deti odkazovať ešte na nejakú ďalšiu stránku s formulárom, ktorý sa nachádza vo Formsoch alebo v Teamsoch alebo neviem kde. Viem ho vložiť priamo na stránku. No a čo všetko sa dá vkladať? Vidíte, že aj videá z Microsoft Stream, ale potom tu máme aj externé služby, napríklad GeoGebra, GIFI, dokonca aj dokumenty, mapy a kalendár Google, uh, Sketchfab, to sú také pekné Uh, to sú také pekné 3D modely. Čiže keď si dáte stránku sketchfab.com, tak na tejto stránke nájdete rôzne 3D modely. Tak povedzme, že by sme vyhľadali si, že Slovakia. Ja som ho už aj ukazovala, tento sketchfab pri, pri OneNote. Tak povedzme, že synagoga v Lučenci. Hm, dobre, ťuknem si na to akurát, že je to Pro, takže toto asi nebudeme vedieť uh, zobrať. OK, tak toto nevyšlo. Lebo niektoré 3D modely sú naozaj označené ako profesionálne. Tak čo poviem? Tuto je nejaký bulharsky, tu nechcem. A tu sú nejaké pekné domčeky. Hm. Slavín. O, dobre. Tak máme 3D model Slavína. Super. A pozrite sa, tuto dole pod nadpisom je možnosť, zase tie zobáčiky s lomítkom a je tu aj napísané Embed. Ono mi to vygeneruje vo formáte iFrame, takže vyberiem si iFrame a skopírujem to celé do schránky. Teraz idem do sveju, vložím plusko, Multimedia, Embedované, vložím to, čo som si skopírovala. Dúfam, že to bude fungovať. Tak ideme na kartu návrh. Nefunguje, takže niečo som spravila v tomto zle a ja už pozerám, že nejaký zvláštny kód som si to, lebo to je div. Tak, skúsim pozrieť ešte, že iframe. A skúsim iba, iba túto časť iframe si vykopírovať. Sice je to také náročné. Fú, To asi nepôjde teraz hneď musím to prepnúť na iné. iFrame. Skopírované. Ak to nepôjde, tak vyzerá... A, už to načítalo. Takže môžete vidieť, asi to len chcelo ešte raz priložiť niečo, som tam asi navyše nejakú medzeru skopírovala. V tomto momente je do prezentácie vložený aj 3D model zo stránky Sketchfab, ktorý si viem priamo túto prezerať, otáčať a a pozrieť si. No a posledné z tých multimédií, ako ste si mohli všimnúť, je e, možnosť nahrať. To znamená, že viem nahrávať rôzne materiály zo svojich, e, zo svojich e, priečinkov. Všimnite si, že ja som teraz zámerne vybrala nahrávanie PowerPointovej prezentácie. E, mala som tam iba dva slajdy, to bola vlastne naša úvodná prezentácia. Takže vidíte, že tú prezentáciu automaticky mi rozdelilo na jednotlivé objekty. Takže pozrite sa, čo sa stalo. A posuniem sa vpravo. Takže vidíte, že je tu názov tej prezentácie, že som tam mala logo, že som tam mala text. Všimnite si, ako tú grafiku webinár zobralo a postupne jednotlivé objekty. Uh, takže takto sa dá prekonvertovať PowerPointová prezentácia na objekty v Microsoft Sway. Posledné, čo mi tam zostalo na prebratie, je záložka skupina, ale ja som vám to vlastne už ukazovala v, to, v tých typoch skupiny, že sú automatické, mriežka, porovnanie, vrstvy alebo prezentácia. Takže buď sa dá to, takže najprv si vyberiem obrázky a potom na nich aplikujem skupinu, alebo najprv si vyberiem typ skupiny a do toho typu skupiny potom vložím, pridajte prvý obrázok, pridajte druhý obrázok. Dobre? No a... A to je, všetko, to je všetko, čo sa dá vložiť na kartu. Takže taká krátka rekapitulácia od začiatku. Ukázali sme si vloženie nadpisu, k nadpisu sme pridali pozadie. Vložili sme samostatný obrázok, dali sme tam nadpis prvej úrovne s textom, potom sme tam dali podnadpis. Ukázala som vám, že sa dajú vložiť obrázky s takýmto porovnaním alebo obrázky zoskupené do takejto špeciálnej skupiny. Vložili sme video, ktoré si viete priamo prehrať. Vložili sme vlastnú zvukovú inštrukciu, toto tu audio, tento šedý pás. A potom sme tam vložili na záver ešte kvíz. Možno mi poviete, že no, tak zvláštne sa to zobrazuje, že zľava doprava, to nie sme zvyknutí posúvať si veci zľava doprava, respektíve niektoré áno, niektoré nie, väčšinou webové stránky posúvame z hora dole a podobne. Tak poďme na tú kartu návrh. Všimnite si, že úplne vpravo, v druhom riadku, sú štýly, taká paleta. No a hneď prvá možnosť pri štýloch je, ako sa mi bude práve tá prezentácia posúvať. Vidíte, že ja ju mám teraz zaškrtnutú na vodorovne. Ak by som to chcela zmeniť na zvislo, tak pozrite sa, viem veľmi pekne, a automaticky, nič som nemusela sprieť, iba som preklikla na zvislo, a automaticky všetko sa mi prispôsobilo tomuto zvislému zobrazeniu v, v, v Microsoft Sway. Potom sú tam jednotlivé o, takéto rôzne šablóny. Ako som vám hovorila, keď čakáte nejaké špeciálne vlastné nastavovania všetkých animácií, tak bohužiaľ, toto v svej nie je. Toto je naozaj urobené veľmi jednoducho, že sú tu pripravené šablóny. Povedzme, že vyberieme si šablónu túto. A ja maximálne si viem tú šablónu trošku prispôsobiť. Napríklad, chcela by som, aby tá prezentácia mala farby, napríklad loga Microsoft. Tak pozrime sa. Tuto sú obrázky, ktoré som povkladala všetky do prezentácia. Vyberiem si logo Microsoft a ono automaticky začne hľadať farby. Hmm, dobre, momentík, len stelmím si vás. A dobre. Takže ono mi začne automaticky hľadať farby. Vidíte, že veľmi mu to nejde. Asi príliš veľa farieb, Tak skúsim dať, že Microsoft Forms on mi ponúkne ďalšie farebné palety. Kým to skúsi spracovať, tak vidíte, že mám tu typ písma. Oni sú preddefinované. Čiže keď tento typ písma môžem využiť, alebo takýto iný OK. Super. Môžem tam nastaviť animácie, či budú výrazné alebo nie a veľkosť písma. Ešte povedzme, že chceme, aby tam tie texty boli naozaj veľké. No, momentálne toto vyhľadávanie farieb z or, obrázku nejak nejde. Skúsim, a tento obrázok na začiatku, tak pravdepodobne kvôli tomu, že tam bolo niekde na konci a potrebovalo to spracovať všetky obrázky medzi tým. Takže pozrite sa, ono vyťahlo farby z tohto obrázka, ktoré som si vybrala. A ponúklo mi farebné variácie tejto mojej konkrétnej šablony, ktorú som si vybrala. Tak povedzme, že zaujala ma táto keď tá čierna nie je úplne dokonalá, tak povedzme, že táto fialová s bielými jednotlivými objektmi. Takže naozaj na to nastavovanie animácií a na to nastavenie typov písma... Uh, tu nie je veľa zázraku, ale práve je to prispôsobené pre tie deti na prvom stupni, keď naozaj pozrite si paletu, vyberte si, ktoré z týchto vás najviac zaujalo, viete si prispôsobiť farbu, viete si zmeniť ešte typ písma z tých, ktoré sú tam v ponuke a maximálne viete si vytiahnuť ešte farby z nejakého obrázku, napríklad z loga. Takže v tomto momente ja som naozaj veľmi rýchlo prešla, čo sa tu dá vložiť, ako jednoducho sa ten návrh dá naformátovať. A ešte vám tu jeden tip, a to je moje obľúbené tlačidlo tzv. lenivého študenta. Pretože máme študentov, ktorí vytvárajú obsah a im nezávisí na tom, že ako to vyzerá, aké farby to má, proste je to naozaj jedno, tak v pravo hore pod paletou štýly môžete vidieť tlačidlo s názvom Remix. A to tlačidlo lenivého študenta je presne v tom krásne, že keď dám Remix, tak ono to nejako spraví. Ono tam dá nejakú šablónu, ono tam dá nejaké ty písma, nejakú farbu, ale je mi to jedno, akú, ono to automaticky pripraví samo. Takže pokiaľ máte takýchto študentov, ktorým naozaj nezávisí na tom, že či tá farba bude modrá, zelená, oranžová, rúžová, a tak môže využiť tlačidlo Remix. Všimnite si, že mení sa aj ten pohľad zvislé alebo vodorovné. Napríklad toto sa mi páči, ale nechcem to mať vodorovne, tak si to potom prepnem na zvislé a posúvam sa nižšie. No, Uh, poďme teraz na nejaké tie praktické, praktické už, ukážky zo škôl. Ja som si tuto nachystala uh, jeden tým, uh, ktorý sme prezentovali v Prahe na takej výstave PREV s pani učiteľkou Nikou Klimovou a mám tu nejaké aj jej materiály, takže som rada, že bola ochotná sa takto podeliť o informácie. Všimnite uh, si, že ja som tu uh, urobila jednoduchú vec, že vytvorila som novú kartu cez plusko v Teamsoch, vybrala som si, že webová lokalita a na miesto URL adresy som vložila svej. Čo ma privádza naspäť k tomu, že ešte som vám neukázala, ako sa svej zdieľa, ale zdieľa sa tak ako takmer všetko v Office 365, takže v hore je tlačidlo zdieľať, vyberiem, komu chcem zdieľať tento svej. V tomto momente, keď chcem ho napríklad zozdieľať spolu s vami, tak musím vybrať každý, kto má prepojenie, aby to bolo verejné, lebo ľudia v organizácii s prepojením sú len učitelia a študenti u nás v našej škole, alebo potom špecifické osoby. Tu vidíte, že zadávam mena a e-mailové adresy, koho tu chcem pozrieť. Takže teraz tuto vložím, že každý, kto má pripojenie, môže si zobraziť, nemôže upraviť, iba zobraziť. Tento môj svej skopírujem a teraz ho vám pošlem. Tento svej, ktorý som vytvorila, nie je nejaký extrémne svetaborný, ale posielam vám odkaz na túto stránku. A na ten odkaz si môžete kliknúť a tá stránka sa vám zobrazí. A prichádzame tu teraz naozaj veľmi jednej praktickej veci. Ak nemáte žiadny nástroj na komunikáciu s, e, s vašimi študentmi a používate EduPage, tak do odkazu a do správy v EduPage viete vložiť takúto svej prezentáciu, ktorá bude obsahovať video, ktorá bude obsahovať zvukovú inštrukciu, bude tam možno vložený kvíz, proste jedna stránka so všetkými relevantnými a potrebnými informáciami, ktoré študent má dostať. No, tak teraz, kým si pozeráte ten, tento môj u, u, a vzorový, ale vôbec nie, to je iba ukážka všetkoho, čo sa tam dá vložiť. Tak poďme si pozrieť nejaké také uh, krajšie, uh, krajšie ukážky. Tak, mám tu svej s názvom. Ukážky využitia aplikácia svej, aplikácie svej v škole. Kliknem na Zdieľať. Rada zozdielam s vami aj uh, teraz odkaz na tento svej, ktorý budem ukazovať. Vy ho hneď rovno dostanete na iba zobrazenie. Ja, aby som si to pozrela, ako to študent vidí, tak musím si kliknúť na to prehrať. No a teraz pozrime sa, že čo tam je. Do svejú viete vkladať aj inštrukcie od učiteľa s titulkami. To je tá ikonka CC. Takže ja keď teraz pustím túto inštrukciu, to nahrávala Nika. Keď si to pustíte doma, tak vám Vlastne budete počuť jej inštrukciu, je to na anglický jazyk. Veľakrát deti sú zvyknuté na učiteľky angličtiny, na oni ako rozprávajú po anglicky, nie sú zvyknuté na nejaké rýchle YouTube videá. A cez ikonku tejto bublinky ja si viem tam zapnúť uh, titulky na slovenčinu. Čiže pozrite sa, je tu zvuk, ktorý nahrala Nika je v angličtine Firstly uh, listen and repeat a potom niečo ďalej. A toto je pre tie deti, ktoré možno hneď nerozumejú, je aj preklad. Najskôr počúvaj a opakuj, potom nahraj svoju výslovnosť. Uh, ešte raz, ako spustíte tuto, tie titulky, úplne vpravo taká bublinka, skryté titulkovanie, posledné je Slovenčina. No, Ďalšia ukážka, to by som chcela aj pozdraviť pani učiteľku Lúbku Bezekovú z Pliešoviec, ktorá presne takýmto spôsobom nám dala inšpiráciu, že jej deti vytvárali si na angličtine slovník. Takže uh, vložili si obrázok, to sme si ukazovali, ako vkladáme obrázok do sveju, nahrali nahrávku, zvukovú stopu, vyslovili to slovo listen, a pod to je možnosť ešte vložiť popis, že je to slovo listen, alebo môžeme tam dať slovenčine, že počúvaj. Okrem takýchto statických obrázkov, pozrite sa, vieme vkladať aj tieto animované. No a ako na to, tak to je v tomto nadpise, že prítomný priebehový čas. Ak vyhľadávate obrázok a chcete, aby bol animovaný, tak do vyhľadávania pridáme slovo gift. Pozrite sa. Uh, dám si novú kartu, plusko obrázok a dám napríklad typing GIF. O, odporúčam používať teda anglické slova, lebo zase vám krajšie tie GIFy nájde. Takže typing a GIF. A pozrite sa, tuto hneď mi našlo obrázky. Povedzme, že tento animovaný je ten, ktorý ja chcem použiť. A vidíte, mám vložený animovaný obrázok panáčika, ktorý akože hýbe rukami, teraz sa to zaseklo, ale hýbe rukami, poďme si to pozrieť, hýbe rukami a ťuka na počítač. No práve teraz, <laughs> to ukáž, ukážka predtým bola. Dobre. Takže, takže stačí do vyhľadávania napísať slovo a k tomu je potrebné pripísať uh, GIF. Tak poďme ďalej. Na učenie prítomného priebehového času totiž pani učiteľka Ľubka Bezeková nám ukázala takúto možnosť, že vložíte GIF a k tomu napíšete Super Mario is running. A teraz tie klasické úlohy z angličtiny, že Super Mario a v zatvorke run a majú z toho urobiť prítomný priebehový čas. Tak dajú, že is running the money a v zatvorke jump Is jumping. Potom môžete tu dať zase zvukovú nahrávku, vidíte, tu je to typing, môžete si pozrieť. Pani učiteľka Bezeková veľmi e, používala aj, e, aj túto formu, že opis obrázku, že vložila rôzne typy obrázkov na svej, a deti mali písať opis jednotlivých obrázkov, alebo mali nahrávať sa, ako vyslovujú opis, čo sa nachádza na obrázku. No a tuto na konci môžete vidieť tiež ukážku, opakovanie z angličtiny, je tam vložený forms, Vidíte, že obrázky sú presne použité tie, ktoré som použila v sveji, čiže naozaj ten kvíz jednoduchý je relevantný k tomu obsahu, ktorý sme na stránke mali. A ešte máme tuto odkaz na vyplnenie cez QR kód, ale to sme si to viete možno aj z nejakých iných našich školení, že vieme vygenerovať QR kód k formuláru alebo šablónu na prepojenie. Takže to som vám chcela ukázať takéto ukážky využitia cudzích jazykov. Poďme sa pozrieť ďalej, že čo tu máme. No, tuto práve pani učiteľka Nika Klimová, ona využíva Svej, na web stránky z predmetu. Inak presne o tomto máme už nahraný iný webinár. Nájdete ho na našom blogu alebo na stránke educationmicrosoft.com a práve Nika využíva, že má vytvorenú takúto stránku, kde je napísaná informácia, a je tu informatický krúžok a potom tuto má jednotlivé ročníky, 5., 6., 7., 8., takže keď kliknem na 6. ročník, dostanem sa na odkaz na iný svej, ako keby pod stránku. Takže e, viete si urobiť aj takéto jednoduché stránky z predmetu, kde vlastne vložíte text, a dáte tam prepojenie na iný svej, napríklad ako tuto na šiestý ročník. Takže toto je ukážka nejakých web stránok z predmetu. E, máme tuto nachystané aj takýto Word e, s názvom Vikingovia, tak ja si ho teraz stiahnem. Pretože keď sme boli na začiatku v aplikácii Microsoft Sway, tak som e, ukázala, takto, vrátim sa naspäť na Sway, tak sme si hovorili, že sme začali úplne z prázdneho, že nič tam nebolo, ale je tam druhá možnosť. Jej, Sway. Ale je tam druhá možnosť začať z dokumentu. No a teraz ja začať z dokumentu nahrám ten môj pred chvíľou stiahnutý o, Vikingové, vikingovia, ktorí sa ešte nestiahli, tak kde to vezí, tak skúsime ešte raz prevziať vikingov. Možno, že tam nastala nejaká chyba. Aha, ja som neodklikla, že kam. Takže stiahnuté súbory, vikingovia 1. Super, tak teraz už sa to stiahlo, tak dáme začať z dokumentu. Stiahnuté súbory a vyberám tých vikingovia 1 dnes. Všimnite si, že nahráva sa mi wordovský dokument, z ktorého sa spracuje Microsoft Sway. No a ako ten wordovský dokument vyzerá, tak ja vám ho ukážem, len čo sa načíta tento Word. Sú tam nadpisy v texte, sú vložené jednotlivé oceky, sú vložené obrázky, takže odbrazilo sa mi to tuto vedľa. Takže klasicky, klasicky nejaký referát, povedzme, od študenta. Všimnite si, že nie sú použité ani špeciálne um, nadpisy, ako formát, štýl a podobne, to je jednoduchý spravený text, ktorý má zväčšený typ, uh, je, je väčšia veľkosť písma, napríklad 12-14, a podľa toho vie svej identifikovať, že toto je nadpis, toto je odsek. Je tu obrázok a zase ďalší podnadpis. Tak pozrieme sa, čo sa stalo z tejto našej prezentácie. Úplne jednoduché. Vikingovia, ocek, obrázok. Ďalší nadpis, odsek, obrázok. Lode a tak ďalej. A mám spravený jednoduchý svej. Keď si ho dám v pravo hore upraviť, použijem to moje obľúbené tlačidlo pre lenivého študenta. Ešte raz, toto sa mi nepačilo. A mám efektnú prezentáciu, Uh, o vikingoch. Uh, takže toto máme ukážku, že ako sa dá spraviť prez jednoduchá prezentácia z Wordu. Uh, máme tu ešte uh, nekým nám mamka, tuším, že využíva metódu CLIL. Určite to poznáte. Kde učí uh, nejaký predmet v cudzom jazyku. A práve tuto vytvorila si aj napríklad o žabách, ako, a, ako sa správajú a vidíte uh, jednoduchý svej, doplnené o obrázky, videa, použité uh, nadpisy, uh, videá, animácie, uh, takže toto to tu je k dispozícii, viete si to takto inšpirovať sa, je tu ešte nejaká krížovka dokonca a na záver také, takáto doplňovačka v podobe obrázka, ktorý si študent vie stiahnuť, vie si to vytlačiť, vie to doplniť. No a poslednú ukážku, ktorú tu mám, je školský časopis. To je, keď sme... Máme spoluprácu s so, so základnou školou v Malackách, tuto štvrtá základná škola tam keď ešte pani učiteľka Julka Janošiková učila, tak oni v, ro, v školskom roku 2014-2015 robili školský časopis. Predpokladám, že aj vy robíte v škole školské časopisy, niektorí a tiež cez stránku EduPage nahrávate Wordovské dokumenty a tým si zahlcujete úložisko EduPage. Hmm, nahrávate tam dokumenty, môžu mať rôzne veľkosti a zbytočne si naozaj ukracujete z toho priestoru, tak ako je napríklad v tomto prípade. Tým, ako som vám ukázala, že vložíte dokumer, dokument o tých vikingoch, sme ho nahrali, tak takýmto spôsobom vtedy Julka Janošíková zobrala ten časopis, ktorý za normálnych okolností aj tlačili, bol v PDF-ku, distribuovali ho v tlačnej verzii, ale keď chceli robiť elektronickú verziu, nahrali dokument, tento odkaz je normálne dostupný na webovej stránke školy, čiže ja keď si dodám školský časopis 2016-2017, už vidíte, že sú tu len odkazy napríklad na februárove číslo. Kliknem, spúšťa sa mi svej a čo pre mňa dôležité, že má to stalo energiu iba nahrať dokument PDF alebo Word, ono automaticky to nejako naformatovalo, mohla som to samozrejme upraviť, ale mám dostupnú elektronickú verziu školského časopisu bez toho, aby mi to ukrajovalo z nejakého priestoru na EduPage, aby som tam nahrávala nejaké ďalšie informácie. Takže toto je verejne dostupné na stránke školy, oni takto využívali v tomto školskom roku, respektíve v predchádzajúcich školských rokoch uh, ukážky, respektíve uh, školské časopisy pomocou aplikácie Microsoft Sway. Uh, takže um, ukázali sme si, čo všetko sa dá povkladať do, uh, do SVEJU. Ukázali sme si aj tie základné, aj tie pokročilé veci. A teraz vaša otázka je, že no dobre, ale aký je výstup toho SVEJU? Je to iba webová stránka? Áno, je to iba webová stránka. Čiže ja keď chcem zdieľať, teraz napríklad vyberiem si, ktorý, ktorý typ. A vyberiem si kľudne týchto vikingov. Keď kliknem na zdieľať, tak vidíte, že mi to ponúka len odkaz na prepojenie. Ja viem ale vám dať aj odkaz na úpravu, aby ste mohli upravovať, ale povedzme, že OK, chcem, aby ste mali možnosť upravovať tento svej, ale zaheslujem tento svej aby keď proste sa náhodou dostane k niekomu uh, tento odkaz, aby nám tam nevložil nejaké nevhodné veci, tak ja tuto v ďalších možnostiach, ako som sa k tomu dostala, iba som klikla na šípku pri ďalšej možnosti, je tam možnosť vyžadovať heslo na zobrazovanie alebo úpravu. A teraz povedzme, že ja tam dám heslo Zuzka. Všetko malým, všetko spolu a že heslo je povinné pre všetkých tam nastaviť. Heslo nie je dosť silné. O, dobre. Tak tam dáme Microsoft s veľkým M2020, naše obľúbené heslo tohto školského roka. Takže dám zdieľať, na úpravy kopírujem odkaz a vkladám vám tento odkaz na svej do četu tejto schôdky. Heslo je Microsoft s veľkým M2020. Skúste otvoriť, si tento svej a skúste tam niečo pridať. Máme teda tému vikingovia, ale keď tam pridáte aj niečo iné, ale tak poprosím vás iba slušné, aby ste si vyskúšali, že aj takto na diálku nemusíte mať žiadne Office 365 konto, no potom ja neviem zistiť, že ktorý študent urobil ktorú časť, ale viete sa k tomuto sveju dostať aj na úpravu. Takže vyskúšajte, kliknite si na odkaz v čete. Heslo je Microsoft s veľkým M2020. A ja počkám, kým niekto sa mi tuto zobrazí a uvidím, že sa k tomuto sveju dostal. Možno len napíšte do četu, že či vám to ide. Od vás to pýtalo prihlásenie, tak ja to skontrolujem. Je tu nastavené, že každý, kto má prepojenie, čiže malo by to ísť aj bez prihlásenia. Skúste to dať možno do inkognita okno, aby, ste, aby sa automaticky nestiahovala prihlásenie, keď ste už niekde prihlásení do Office 365 lebo v, tie, v tom zdieľaní je nás ten, že každý, kto má prepojený, naozaj každý, bez Office 365 účtu. Tak. No skúste, zatiaľ nevidím žiadne zmeny. Skúste tam pridať nejakú kartu. Zuzka, ja už vidím, že tam robia zmeny. Skúste Dobre, super, super. Tak ja... Čakala, že či sa to automaticky, ďakujem veľmi pekne. A dobre, super, už, už, už. Skvele, dobre. Tak vidím, áno, ja som bola v editovacom mode, preto som nevidela tie jednotlivé úpravy, ale vidím, že sa mi to teraz postupne načítava a vždy refreshuje, keď... Uh, tento, aha, tento svej upravy je príliš veľa ľudí. Áno, tak ste tu nejakých, nejakých 30 ľudí pripojených, takže ak ste sa všetci dostali do jedného sveja, tak je možné, že tá technológia teraz, teraz to nezvláda. Dobre, takže super, super, funguje, ďakujem. V tomto momente ja naozaj som vyčerpala Uh, všetky, všetky veci, ktoré som vám chcela ukázať od toho, čo všetko sa dá povkladať do toho sveju a až viete tam poslať aj ten text a čo je pre mňa najdôležitejšie, aj keď som sa rozprávala s viacerými učiteľmi, že je tam veľmi jednoduché to rozhranie na nahrávanie zvuku. Hej. Nemusíte tam pridávať žiadne titulky, stačí len spustiť nahrávanie, mať mikrofón pripojený k počítaču a povedať jednoduchú e, nejaké inštrukcie. A je to vždy lepšie, ako keď pošlete cez EduPage odkaz na svej s plnohodnotnými materiálmi, obrázkami, nahrávkami, zvukom, ako keď len napíšete do správy, že prosíme o vypracovanie pracovného zošita z prírodovedy na strane 14 úlohy 1, 2, 3, 4, 5. Dobre, takže toto e, naozaj veľmi jednoduchá forma vytvorenia webovej stránky s vlastným okomentovaným obsahom, s obrázkami, ktoré vám dávajú zmysel, ktoré potrebujete k preberanej téme a máte krásnu webovú stránku svej. Maximálne, čo môžem vám ešte ukázať, sme sa toho nedotkli, e, sú také pokročilé nastavenia cez tie tri bodky. Moje sveje, to sa dostanem na moje sveje, vytvoriť nový, to je jasné, duplikovať tento svej, čiže ak by sa mi tento svej páčil, a všetko graficky, len chcem tam pozmeniť niektoré texty, viem si ho zduplikovať a upravovať, viem si ho uložiť ako šablónu. To znamená, že predpripravím nejaký svej s nadpismi, a viem ho zdieľať so svojimi študentmi ako šablónu, kde oni už len doplnia nejaké svoje vlastné informácie na fotené fotky z domu a podobne. Svej sa dá tlačiť. Tlač prekonvertuje sa to do klasického PDF-ka vytlačí vám to. Takže radšej vám ukážem to exportovanie, lebo pri exportovaní, keď teraz dám exportovať tento svej, vidíte, že mám možnosť Word, alebo pdf -ko. Uh, Word je taký, že editovateľný pdf už potom neviete editovať, takže ja teraz dám vyexportovať tento svej do Wordu, stiahnuté súbory, OK, stiahujem, a teraz môžeme sa pozrieť, že ako mi to stiahlo a ako naformátovalo vo Worde, ono to naozaj iba zoberie nadpisy, obrázky, texty, a, a a podnadpisy, takže môžete vidieť, ako e, to s, n, export funguje v Microsoft Sway. Bohužiaľ, nedá sa tá stránka stiahnuť tak, ako vyzerá. Toto Sway nepodporuje a asi ani nie je cieľom, aby toto tam bolo takto podporované. Um, Nastavenia pre tento svej, to som vám ukazovala, že máme tu teraz zapnutý jazyk, takže môžeme tam dať Slovenčina, tu určite niekde je jazyk slovenský, že či sú tlačidla na určenie smeru textu, že ako sa môžem preklikávať, použiť rozloženie z doľava. do ľava, takže ak by ste chceli viac mať e, veci na pravej strane, to, to pre našu kultúru nie je e, populárne, ale, ale je tam tá možnosť, keďže je to celosvetová aplikácia. A potom tu sú ďalšie prezerajúci používateľe a spoluautori môžu tento svet duplikovať. Teraz mi to nevadí, ale môžem to aj vypať. Uh, prezerajúci používateľia ja môžu pre tento svej zmeniť rozloženie. To môžem vypnúť, aby ste to rozloženie nemohli zmeniť, ak by ste boli len pozorujúci. A ešte je to také pekné, že niektorým ľuďom vadí, že keď si pustia SVEJ, tak na konci je takáto petička, že vytvorené v službe Microsoft SVEJ. Uh, tak uh, keď používate Microsoft Sway iba cez Microsoft účet, ten Outlook alebo Hotmail, tak túto funkciu tu mať nebudete. Uh, funguje to iba z Office 365, takže ja tu viem vypnúť, zobraziť tú informačnú petičku SVEJA. Viete sa potom vyhrať aj s tým, že je tam automatické prehrávanie, že postupne tá stránka bude sa sama prehrávať po nejakých sekundách, 3 sekundy a, a potom sa to posunie. Vidíte, raz, dva, tri, nejaké sekundy prejdú, zase sa to posunie nižšie. Nerobím ja nič s tým, teraz je to automatické prehrávanie, čo deti tiež môžu veľakrát využiť vo svoj prospech. No a heslo som vám ukázala, možnosti zdieľania som vám ukázala a jedno také nenápadné tlačidlo je krok späť v pravom hornom rohu. Ak potrebujete ísť krok späť, tak môžete si na to kliknúť a vrátiť sa, keď ste sa pomýlili, nechtiac ste si niečo zmazali. Otázka z četu, ako to je so zvukom MP3, tak v tomto momente by sme vlastne využili časť multimédia, nahrať a vybrala by som si zo svojich stiahnutých súborov mp3 uh, zvuk, čo v tomto momente asi tu nemám ani žiadnu mp3. -ku. Takže cez plusko multimédia nahrať. Uh, na záver mi dovolte vyzdielať s vami tohto pomocníka pre aplikáciu Microsoft Sway vkladám a keďže už máme nejakých 10 minút cez, tak odporúčam vás ešte na náš blog vzdelávame pre budúcnosť.sk, kde tiež nájdete medzi záložkami Office 365 aj, aha, iba Office 365, samotný svet tam nie je, uh, takže to potom niekedy v budúcnosti doplníme a môžete nájsť to medzi ďalšími aplikáciami. Skúsim vám teda poslať ešte odkaz na náš blog. Verím, že práve aplikácia Microsoft Sway vám priniesla taký trošku iný pohľad na vytváranie takýchto jednoduchých prezentácií, okrem toho, že čo všetko sa tam dá vložiť, od jednoduchých obrázkov, videí, po vlastné nahrávané inštrukcie zvukové, alebo potom cez pokročilé embedovanie obsahu, ale zároveň som chcela vám ukázať aj ďalšie inšpirácie od učiteľov ktorí s nami spolupracujú a vedia takýmto spôsobom vytvárať si vlastné či webové stránky, alebo učebné materiály pre svojich študentov. Myslím si, že nahrávku zastavíme, aby sa potom ľudia nezľakli, že, že koľko dlhé x-minútové video. Takže, Miško, prosím ťa, môžeme zastaviť nahrávanie a ja sa budem ešte venovať otázkam v čete.